Čus, vítam vás Oli Skut a som tu s chalanmi na skateparku. A dneska vám budeme predvádzať všelijaké scootering triky. No, to je proste všetko, čo budeme robiť. Ale sme tuto. Tuto a tu. Musíte nás ohodnotiť, kto bol podľa vás najlepší. Hej, do komentárov napíšte. Takže teraz idem ja. Olibotka Skut ide. Ukradli sme mu telefón, ktorý nedostane. Okej, nepadajú sami. Dobre. Ešte mimo tejto témy. Počkaj, ešte nechoď! Počkaj. Ešte mimo tejto témy. Môj kamoš je že extrémne blízko k VIPu. Tak chcem párkrát ho natočiť, že jak to skúša, viete. Dobre, ide prvý attempt. Ukáž. No poď! Skoro! Dobre, ide druhý attempt, Matúš. No a teraz ho... A to bude koniec videa, takže keď sa vám to video páčilo, dajte like, odber. Čus.